Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. Ako inak, a našim dnešným hostom je Jan Júria, terarista, chovateľ, asi nebudem úplne všetko vymenovávať, lebo ty máš naozaj doma celkom zoo. Ale čo by som rád zdôraznil, tak si zakladateľ projektu Monsterfish Asylum. No a v rámci toho Monsterfish Asylum máš aj také veľmi zaujímavé zvieratka, ktoré teda dnes budeme preberať a sú pomerne často zastúpené v chovoch na Slovensku a sú tu vodné korytnačky. Áno, presne. V prvom rade ďakujem, že si našiel čas. Ja viem, že to pozvanie bolo tak narýchlo, takže že si to dokázal takto zariadiť. Nie za čo. A ja hneď mám na začiatok takú zákernú otázku ohľadom vodných korytnačiek. Je vodná korytnačka plas alebo obojživelník? Plas. Plas? Určite, veď žije vo vode. No, ale vydrží pod ňou len určitý čas. Takže oni sa dokážu utopiť? Teoreticky, hej. A prakticky sa to aj stáva? Môže sa stať, keby náhodou sú podchladené a nevedia vyplávať hore nad hladinu, tak by sa vedeli utopiť. Čiže treba dávať pozor pred zimou, keď ich náhodou ľudia majú vonku, niekde v nejakom jazierku alebo niekde, aby mali možnosť výjsť na breh alebo dostatočne skoro ich zazimovať do vnútornej nádrže. No, toto nie je úplne téma, s ktorou som chcel začínať. Ja som chcel tie ninja korytnačky a tak ďalej, ale teplota má vplyv na to, že či sa dokážu tie korytnačky vyhýbať? Áno, určite, hej, oni potrebujú, napríklad, keď ich máme vnútri, tak potrebujeme dostatočne veľké akvárium podľa veľkosti, podľa toho, jak je stará korytnačka. A určite tam potrebujeme mať výhľadnú lampu aj nejakú najlepšie UVB žiarovku. A tým pádom, jak sú viac nahriaté alebo ako majú teplotu, tak im lepšie funguje ten metabolizmus. Čiže budú viac jesť. Viac jesť, viac sa pohybovať. Áno. Dobre, my sa k všetkému tomuto dostaneme, k tým žiarovkám, takže ja sa idem spätne vrátiť k tým ninja korytnačkám, lebo ja si to úplne pamätám z detstva, že aspoň teda v mojom detstve celkom išli ninja korytnačky a každý mal doma nejakú tú malú zelenú korytnačku. Hej. Bola korytnačka jedným z tvojich prvých zvierat, vodná korytnačka teraz myslím? Ani nie. Ani nie? Je to sranda, že nie. No v každom prípade nejako si sa k ním teraz dostal a keď sa ťa môžem spýtať teda koľko máš kusov? No momentálne okolo 18 kusov je u mňa. Pekné čísielko. My si ich troška rozoberieme, alebo teda není vodná korytnačka ako vodná korytnačka, s ktorými najčastejšie sa takto stretávaš, môžeme stretnúť? Štandardne sa stretávame s tými vodnými okrasnými, kedysi to bola písmenková korytnačka, ale tie sú už zakázané u nás, lebo to je tzv. Invazívny druh. A teraz si prešli, že žltolice korytnačky. Niečo obdobné, jak tá písmenková, akorát si myslím, že to trošičku menšie narastá, že nie je to už taká veľká korytnačka. Prečo sú vlastne zakázané tie ozdobné písmenkové? Lebo ľudia, keď im prerastli náhodou nejaké akvárium, terarium, tak ich vypustili do voľnej prírody a oni sa dokázali prispôsobiť, že dokážu u nás prezimovať a vytlačajú naše napríklad tie močiarne, ktoré sú dosť vzácne u nás, tak oni ich vytlačajú z ich pôvodného domova a likvidujú náš ekosystém. Akože vyžerajú, niektoré malé ryby dokážu uloviť tie väčšie korytnačky, vyžerajú rastlinstvo, slímaky, s tým, čím sa živí tá naša močiarna korytnačka. Takže sú pre nich takým riadnym konkurentom. Áno. Kvôli tomu sú stopnuté. A nečaká rovnaké osud aj tie ďalšie korytnačky? Nahradzame niečo niečím. Áno. Myslím si, že hej, že oni budú takisto odolné a zvyknú si na to naše podnebie, v akom budú žiť. Takže v prvom rade asi nepúšťate chyba tak do voľnej prírody. Dobre, s týmito sa dokážeme najčastejšie stretnúť. Áno. Ale aké ďalšie korytnačky? Potom ešte také, čo väčšinou sú vydať, sú klopavky, pyžmové. To je menšia korytnačka, ktorá sa zdržiava väčšinou stále vo vode, by som povedal. Že tieto okrasné písmenkové sa chodia aj vyhrievať, akože na nejakú súš. Potom už také viac nevšedné u nás sú kajmanky dravé alebo supie a poprípade nejaká kožnatka florická. Kajmanka, ak sa nemýlim, tak to je tá, čo má ten fajný skus. Áno, to je kajmanka supia. Ona má napríklad tak spravený jazyk, že ono to vyzerá ako červík a ona tak láka potravu.
Nepohrízla ťa niekedy kajmaka? Nie. Našťastie. Vidím, že prsty máš úplne všetky, takže asi sa to nestalo. A tie karetky floridské, to som videl raz v živote. Sa musím priznať, to je tak krásna korytnačka vodná. Kožnatka. Či kožnatka. Kožnatka. Teda, to je také prasiatko, podľa mňa. Áno, ale také milé. Také milé. Dobre, takže my sa budeme asi venovať takým tým štandardným korytnačkám. Ja to tak prehodím do tej bežnej reči, to sú tie malé zelené. Áno. A klopavky, si spomínal, že tak častejšie. Hej. Čo budem potrebovať, alebo teda čo je dôležité si zvážiť ešte skôr, ako sa u nás ocitnú tieto korytnačky? No, treba si zvážiť to, že treba im zabezpečiť dostatočný priestor tým korytnačkám, lebo kúpime si to ako malinkú 5 cm korytnačku, ktorej stačí, ja neviem, napríklad okolo 50-100 litrov akvárko, alebo také nejaké paludárko, alebo niečo tak nazvané. Ale jak rastú, tak potrebujú minimálne okolo 600 až 1000 litrov nádrž. A hlavne treba rátať s tým, že tam potrebujeme dostatočne silnú filtráciu. Lebo oni veľa zožerú a aj veľa vyprodukujú. Ja som zostal troška zamrznutý pri tom čísle tej litráže, tej samotnej nádrže. Lebo obyčajne ľudia to kupujú, vieš, do toho plastového, typického oválu s tým ostrovčekom a na tom ostrovčeku je palmička. Hej. No, ale to je tak vydrží možno 2 roky, max. A potom sa bude točiť do kruhu. Tá korytnačka. Jasné, takže hneď myslieť na to. Treba do budúcna mysleť, hej. A spraviť jej najlepšie nejaký proste biotopické prostredie, aby mala napríklad nejaký piesok, štrk, aby vedela si proste to prehrabať, aby nemala napríklad umelé kamienky a takéto tie srandy, aby to náhodou nepožrala. Čo sa týka dlhovekosti, ako sú na tom vodné korytnačky? Tak tie sa dožívajú podľa mňa aj 30 a viac rokov, čiže fakt dlhoveké sú. Takže treba na to myslieť. Hej. A na starostlivosť je to podľa teba také, že nenáročné zvieratko, alebo náročnejšie? Na údržbu je to, by som povedal, že dosť náročné, lebo veľa ľudí hovorí, že to smrdí. Lebo niektorí si myslia, že nestačí čistiť, že meniť len vodu, ale to je ideálne dať rovno nejakú filtráciu. Lebo hovorím, keď sú mladé, oni potrebujú jesť denne. Čiže oni aj veľa vyprodukujú. A už keď sú dospelé, tak im stačí dávať, neviem, 3-krát do týždňa možno. Takže čím sú staršie, tak tým menej. Menej je. Hej. Lenže ide o to, že keď sú mladé, tak oni potrebujú mať vyslovene živočíšnu potravu. Čiže nejaké mäso, nejaké ryby alebo niečo také. A to už keď prejde cez nich a proste už to smrdí v tej vode. Takže treba myslieť na tú techniku. Áno. A poďme sa na to pozrieť troška bližšie. Si hovoril filtráciu. Je podľa teba lepší vnútorný alebo externý filter? Určite externý. Lebo tie korytnačky podľa mňa vedia rozobrať ten vnútorný filter. Proste budú sa zabávať. No, určite by to skúšali. Dobre, externá filtrácia, ale tá je celkom silná obyčajne. No, sú aj menšie. Naháňať? Nie. V tom akvárku, aby nemali práčku. Nie. Oni sú zvyknuté, lebo oni chodia do veľkých hlbok tie korytnačky za potravou. Že oni sa, keď sú už dospelé, tak sa živia aj rastlinnou potravou. Čiže oni vedia normálne žrať nejaké vodné rastliny, riasy, veci a tieto srandy. Čiže oni chodia aj do veľkej hĺbky. A určite to vedia uplávať, to není problém. Takže filtrácia môže byť? Filtrácia musí byť dostatočná. Podľa veľkosti. Podľa toho, či je mladá, alebo už väčšia odrastnutá. Dobre, čo ďalšia technika? Si spomínal, že potrebujeme ešte na začiatku nejakú žiarovku. Žiarovku, výhrev určite. Nejakú výhrevnú lampu plus UVBčko. Pokiaľ není možnosť ich dávať von, ale tak či tak aj v tých zimných mesiacoch treba im dať to slnečné žiarenie ako keby. A plus ešte netreba zabúdať na to, že potrebujú mať aj výhrev vody. Že musia mať teplú vodu. Lebo potom môžu byť také apatické a nebudú chcieť jesť. A to asi bude záležať od toho, že odkiaľ tá korytnačka je. Je tam aj taký, že vyslovene, že rozdiel medzi druhmi? Áno, lebo napríklad, keď si porovnáme tú kožnatku floridskú, tak tá potrebuje okolo 28 až 30 stupňov. Úplne v pohode, že ona potom najlepšie funguje a tieto, nazvime ich písmenkové, zelenkasté, alebo tie zelené malé, tak tie potrebujú okolo 24 až 26 stupňov. Dobre, takže potrebujú výhrev vody, potrebujú tie žiarovky. To sa musí fajne umiestňovať na tú vodu, žiarovky. No, to treba vymyslieť. Alebo by... No, asi by to nebolo najšťastnejšie, keby tam náhodou našla do akvária samotná žiarovka. A umiestňujeme ich nad niečo, alebo stačí na tú hladinu? Najlepšie nad súš.
alebo urobiť im nejaký ostrovček, tam, kde sa dokážu ísť vyhriať tie korytnačky. Ono to je vidieť aj teraz napríklad, jak ja už začína leto, v tých letných obdobiach, že korytnačky majú nejaký ostrovček vonku v jazierku a oni všetky si povychádzajú von a krásne sa vyhrievajú. Dokonca vedia povylezať na seba, čiže porobia také pyramidky. Áno, myslím si, že toto veľmi často sú aj fotografie. Áno. Hej. Ale vyzerá to celkom zaujímavé. Ešte s motýlami zvyknú byť tie fotografie. Áno, že sú na tých korytnačkách. Ale zase sranda, že keď sa krmia tie korytnačky, tak oni jedia len vo vode. Čiže potrava sa im musí dávať do vody. A to je ďalšia vec, čo zašpiní tú vodu. Takže miska, keď nám náhodou korytnačka nežerie, vodná, tak je tam ten miska pod vodou. Miska musí byť pod vodou. A dobre, tie ostrovčeky, niekedy ľudia zvyknú kupovať také tie klasické, by som to nazval umelé. Áno. Ale čo keď máme veľkú korytnačku? No, tak to treba hlavne tú veľkú nádrž a potom po prípade niečo najlepšie, niečo drevené, aby si tá korytnačka aj neublížila. Napríklad nejakú ostrú hranu alebo niečo, predsa oni majú tie nožičky a to majú jemné. Majú tvrdý pancier, ale majú aj svoje jemné časti. Takže na to treba myslieť bezpečne. Áno. Si hovoril drevo. Myslím, že to som raz videl, že normálne, že iba to plávalo na hladine. Takže takto. Super. Fajn. A štrk si povedal, že nemá byť umelý. Najideálnejšie, aby nebol farebný. Lebo náhodou môže sa stať, že korytnačka zje niečo z dna a predsa keď zje nejaký klasický štrk alebo piesok a keď ho zje v malom množstve, tak dokáže ho vyprodukovať zo seba s tou potravou proste. Ale keď to je náhodou niečo umelé a náhodou sa to začne v nej rozkladať niečo, tak sa môže otraviť tá korytnačka, keď je to napríklad farbené alebo nejak tak umelo robené. Jasné. Si spomínal, že aj biotopovo zariadiť. Áno. Je aj nejaký nárok na ten štrk alebo piesok, určitá veľkosť, frakcia? To už podľa tých korytnačiek, akože k týmto zelenkastým, tam by stačil obyčajný proste riečný štrk. Taký akože menšia frakcia, ale napríklad, že zase sa vrátim k tej kožnatke, tá potrebuje piesok, lebo tá sa napríklad na noc zahrabáva do piesku, ona spí pod tým. Čiže podľa druhu si človek musí zistiť, že ktorá čo potrebuje, aby to bolo vhodné. Som sa stretol s takým obrázkom na jednom facebookovom fóre, než ma odtiaľ vyhodili. A to som nič nekomentoval. A bola tam nakreslená hlava korytnačky a veľkosť tých kamienkov. Že je dôležité, aby tá korytnačka buď to, že mohla prehltnúť, ale zároveň, aby to vedela jednoducho prehnať cez tráviacu sústavu, alebo potom, aby to nevedela vôbec prehltnúť, že veľké kamene, takže väčšie. Hlavne nie ostré spomínali. Hej. Neviem, potom ma vyhodili, takže môžete ma tam vrátiť späť. Dobre, tu máme samotné akvárium. Áno. Mali by sme si dať záležať aj na dekoráciách? Ocenia to korytnačky? Skôr tie dreva by som povedal, že akože určite im nechať plochu na plávanie, bo oni sa radi pohybujú pod tou vodou. A rastliny, keď tam dáme, tak ich zožerú, jak budú rásť, čiže to moc neodporúčam. Skôr ako na spestrenie potravy. No, spestrenie potravy je dôležité, navyše rastliny sú pekné. Áno. Môžem do toho akvária dať aj nie korytnačky, ale rybičky. Rybičky, hej, ale tak na chvíľu. Oni sa živia rybami hlavne, alebo krevetami, čiže skôr by to bolo spestrenie ich jedálnička. A keď tam dá nejaké rýchle ryby, alebo vieš, také húfovité. Počkajú si. Sú to dobré lovce? Áno, veľmi dobré. Kto by to bol do nich povedal, že korytnačka pomalý tvor? Ale pod vodou je rýchla. Dobre. A poďme na ďalší tip, alebo čo sme sa aj bavili ešte pred podcastom, že taký ten zaujímavejší, asi počas tých teplejších mesiacov, čo si v podstate vybudovala aj ty, korytnačky. Že je možnosť im urobiť vonkajší výbeh s nejakým jazierkom, bo keďže oni sú 90% času v tej vode, alebo potom na tom nejakom ostrovčeku a sa vyhrievajú. Ale tiež tam na to mysleť, že akože treba im spraviť aj nejakú súš, kde sa vedia ísť vyhriať, ale hlavne tá nádrž musí byť dobre spravená, hlavne okolie zabezpečené, aby náhodou niekde nezdrhli tie korytnačky. A tak to stačí, taký maličký, nie? Plôtik. No, tak aspoň pol metra oni vedia aj vyšplhať po niečom, takže... Korytnačky šplhajú? Tak majú drapiky, čiže vedia vyliesť. Musia sa nejako dostať napríklad na ten ostrovček alebo drevo, keď je náhodou nad vodou. A teda popletivé si to pekne dokážu. Teoreticky, hej, no. Hezky. Dobre, jazierko. Aká je hĺbka? Dokážu tam prezimovať? Nie.
Akože vo voľnej prírode, kebyže sú náhodou, tak áno, lenže u nás sú vhodné podmienky pre nich. Oni sa zahrabávajú, tie vodné korytnačky. Čiže je to plas. Čiže na zimu sa zahrabú niekde do substrátu. Ale u nás by to podľa mňa nedali. A je to istota asi, keď ich dáme niekde. Áno. Hlavne nemôže sa stať to, že sa podchladia a mohli by nám zomrieť. A ja to ešte vyskúšam aj pri jazierku, rybičky. Takisto ich vychytajú. Obkušu, aj kebyže tam dá človek, že väčšie rybky, nejaké kojkapríky alebo niečo, tak dojdú o plutvy a ich proste zožerú, zlikvidujú postupne. No a kvôli tomuto sa nevypúšťajú do voľnej prírody. Áno. Lebo nás zožerú naše ryby. Sú tu kontaktné zvieratka? Ako ktoré? Dajú sa naučiť. Že napríklad, keď sú sušené rybičky alebo tie gamarusy alebo krevety, to je takzvaná aj pre nich pochuťka, ako pre nás tie čipsy. Čiže... No počkaj, ty ideš práve rúcať jednu dogmu, že korytnačky vychovávame na gamarusoch, na tých malých sušených hráčikoch. No, tak to je pre nich akorát tak pamlsok, ako pre psa. Hej, oni musia mať Nie. Oni musia mať vyslovene do nejakého, keď sú ešte mladé, keď jedia každý deň, tak musia mať napríklad, že malé rybičky, grundle, musia to dostávať celé. Napríklad aj s kostiami, akože celé, s vnútornosťami. Tam majú najviac tej výživy. Tam majú aj dostatočné množstvo vápnika, aj tých živín. Aby im vedel ten pancier rásť, aby nebol zdeformovaný. A ešte sa odporúča im pridávať napríklad nejaký vápnik alebo vitamíny do toho žrádla. Takže a krmím granulkami, tak môžem to nakvapkať na granulky? Áno, dá sa aj granulkami, ale odporúča sa stále im dávať aj napríklad toto akože mäso alebo tie rybky. Neodporúča sa úplne, že stále krmiť tými granulkami. Jasné. Strava má byť pestrá. Pestrá, presne. Suchozemské korytnačky, že vraj sa dokážu naučiť iba na granuly. Áno. A potom je tam problém. Hej. Ale zase taký šalát neohrnú. Čím krmíš ty, keď sa môže spýtať? Vodné? Ja vodné väčšinou sa snažím tými grundlami, akože mesom. Po prípade nejaké kuracie meso musí nakrájané na kostky, ale nemôže byť moc tučné, lebo oni nevedia odburávať ten tuk zo seba. Čiže aby nemali potom problém, že napríklad im stukovateľ je pečeň alebo niečo a potom to je pre nich smrteľné. Jasné. Asi strava je základom. Áno. A ešte keď sú veľké, tak oni môžu dostávať napríklad aj zeleninu alebo ovocie. Tým nepohrdnú, tie veľké. Ale to treba skúšať, to je individuálne, ktoré čo chutí. Čiže vyskúšať viac toho a človek zistí, že čo im tak zachutí. Aj každá korytnačka má teda taký, že special jazyček. Áno. Čo napríklad s tvojím chutí? Nejaké ovocie special? My sme zatiaľ len skúšali, že cukinu a tieto srandy ako zeleninu. A cukina im chutí. To mám vyskúšané. Aj šalát si dajú. Ale zase niektoré nie. Napríklad aj mrkva sa dá dať. A niektoré to skúsia, niektoré nie. Je to individuálne, treba to skúšať. No a keď ich máš ešte v tom jazerku, ja som úplne opomenul jednu takú dôležitú vec, čo aj ty si mi tak pripomenul, že to je úplne na tom najlepšie. Slnko. Slnko, hej. Takže nie je treba im nejako suplovať žiarovky? Nie. Akože keď sú vnútri cez to zimné obdobie, tak určite treba mať tú žiarovku, tam, kde nahradzame to slnko s tým UVB žiarením. Ale plus potrebujeme aj tú výhrevnú, lebo slnko nadáva všetko. Aj výhrev, aj to UVBčko. Čiže tým pádom dostávajú ten vitamín D a všetko podľa toho, aby pekne rástli. Lebo štandardne vždy to bolo tak, že ľudia kúpili korytnačky malé, dali ich do nejakého akvária, ale veď vodné korytnačky nič nepotrebujú. No, to je ten problém. Hej. Takže ono to má niečo v tom súvise potom s tým meknutím panciera. Áno. A aj s tou teplotou hlavne. Už som sa s tým stretol, že mi niekto písal, že proste korytnačka nechcela žrať, že prečo. Tak sme proste skúsili obyčajnú základnú vec zdvihnúť jej teplotu v tej vode a za 2 dní sa rozožrala. Čiže proste treba dodržiavať tú teplotu, aby vedeli proste fungovať tie korytnačky. Je to dobré zvieratko na manipuláciu? Treba dávať pozor. Pri tých väčších tie už vedia aj riadne pokúsať. Ešte tie menšie sú v pohode, že dajú sa naučiť, ale tie väčšie môžu byť agresívnejšie. Ale zase človek, keď s nimi manipuluje stále, tak sú nejakým spôsobom na to zvyknuté. Čiže teoreticky sa dá. Teoreticky, prakticky. Treba dávať pozor. Ja už som videl, ako dokáže človeka rafnúť korytnačka. Hej. A ono, ten zobák je naozaj, že krutý. To áno.
A je lepšie mať jednu alebo dve? Vystačí si sama? Akože vystačí si sama, ale ja to vidím, že keď sú proste že viaceré, napríklad aj včera to bolo u nás vidieť, že malá korytnačka si išla vyliesť hore na tú suš a jej to nešlo, normálne veľká proste podstrčila, že keby jej pomohla. Čiže určite to nejakým spôsobom funguje medzi nimi, že poviem to tak, že sú tam určite nejakí kamoši proste, ktorí si medzi sebou sedia a to vidie, že napríklad jedna vie vyliezť na tú druhú, ale väčšinou sú to tie isté, že si to dovolia medzi sebou. Wow. Toto ešte nemám asi preskúmané. Treba ich pozorovať veľa. Nejakú ešte zaujímavosť, Pikošku, čo sa ti stalo s vodnými korytnačkami? Ja som napríklad jednu našiel na poli. No zaujímavé teda. Aha. Lebo ľudia zvykli ich strašne púšťať. Áno, to sa stáva. No, napríklad ja som bol na rybách a ja som chytil jednu korytnačku. Normálne. Čo niekto vypustil pár rokov dozadu, si myslím, lebo už bola dostatočne veľká. Prerástla akvárium. Áno. Dobre. Bola nevhodne vypustená. Je niečo také, čo by si chcel odkázať ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad vodnou korytnačkou, alebo im práve prerástla korytnačka, alebo majú vodnú korytnačku a nevedia, čo s ňou, alebo neviem čo. Keď si chcem zaobstarať vodnú korytnačku, tak si najprv naštudujem, že aká bude veľká, aby som zabezpečil dostatočné veľké akvárium. A keď ich už chcú sa jej zbaviť, tak už nech ju nevypúšťajú do voľnej prírody. Lebo proste ničí to náš ten ekosystém. Radšej nech mi napíšu. A myslím, že záchytné centrum týchto korytnačiek je ešte aj v zoo, Bojnice? To by som klamal, neviem. Možno nám niekto napíše. Super. Ja ti ďakujem za kvantum veľmi dôležitých informácií, no minimálne to, že tie korytnačky nežerujú iba tie gamarusy a potrebujú žárovky. Našim dnešným hostom bol Jan Juria. Ešte raz ďakujem. A ja ďakujem. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Rovnako nás nájdete na YouTube a všetky nahraté časti vrátane zaujímavých infošiek nájdete aj na stránke starajmesa.sk.